Nočná mora, práve tak to sa volá slávny obraz švajčiarskeho maliara Henryho Fuseliho, ktorý má detroitská meka umenia vo svojej zbierke. A ako nočná mora spočiatku vyzeral aj začiatok pandémie. Múzeum sa však rýchlo spamätalo. Začalo organizovať prehliadky cez internet, streaming art filmov, aktivity pre malé deti i umelecké výklady pre študentov, ktoré nahradili školské výlety. It was a very unusual time, obviously, for the world. And the museum, the Detroit Institute of Arts, was closed for nearly 4 months during the what I would call the height of the pandemic. And in early July, we were able to finally reopen to the public. Detroitský inštitút umenia opäť otvoril svoje brány začiatkom júla, ale s kratšími otváracími hodinami. Dovnútra púšťajú o 2/3 menej návštevníkov ako obvykle. Lístky sú časovo obmedzené a všetkým merajú teplotu bezdotykovou kamerou. Zatvorená zostáva kaviareň a zrušené sú aj všetky filmové predstavenia a vernisáže. Aby nestratili návštevníkov vo vyššom veku, vytvorili populárne virtuálne štvrtky v múzeu, ktoré sú určené špeciálne dôchodcom. Mimoriadne úspešná je aj kolekcia vlastných rúšok, medzi inými aj s motívom slávneho výkriku od Eduarda Munka. Our director of retail found masks or found a supplier of masks that could do these custom works. They're face masks, but they're works of art. So they're prints of famous works of art by Diego Rivera or Claude Monet or Piet Mondrian, and they sold out literally the day they went online. Detroitský inštitút umenia už pred pár rokmi jednu veľkú krízu prekonal. Mesto vtedy zvažovalo predaj svojich exponátov v hodnote niekoľkých stoviek miliónov dolárov, aby malo peniaze na splatenie svojich dlhov. Múzeum nakoniec zachránili súkromní prispievatelia, rôzne nadácie i štát Michigan. Zo Spojených štátov Štefan Hudec, RTVS.